Brokoli sova. Ktoré vám padlo do oka? Či všetko? Ručná práca, med je drahý. Príde sa v mede sušené ovocie. Áno, to je to. To mám iba taký zlatý sáčok. Aj medovinu, tak mu nalej medovinu. Ale na to je ľudia. Z lesného máte v tom rastu. Hej, tmavý med je med, tak je lesený. Toto je nápad. Dobre. Kde si, kde si na to prišla, prosím? V prvom rade by som chcel privítať našich hostí. V prvom rade pána predsedu, inžiniera Kameníka. Dobrý deň. Vedľa neho pána generálneho tajomníka. Pána generálneho riaditeľa Rybu z pôdohospodárstva. Primátora mesta pána Danku. Dobrý deň. A nášho predsedu Jožka. Jožka Rybu. Toto podujatie, ako viete, je orientované a pripravované s cieľom propagácie slovenského včelárstva, s cieľom propagácie včelých produktov, výrobkov z nich, a tomuto vlastne cieľu je pripravený aj tento 6. ročník Krajského medového festivalu tu na v Žarnovici. Ja naozaj chcem povedať len pár slov. Ja som veľmi rád, že znovu tento spolok organizuje svoje podujatie u nás v Žarnovici. Ja už ani neviem po koľký krát, ale vždy a veľmi rád ich tu privítam, 6. Takže vždy a veľmi rád ich tu privítam, pretože ja si vážim to, čo robia. Takže vítajte u nás znovu po roku, cítite sa tu príjemne a želám vám krásny deň. Ďakujem pekne. Možno niekoľko informácií tí, ktorí sa nevenujete profesionálne včelám. Skutočne Slovensko patrí medzi svetovú špičku, čo sa týka produkcie a hlavne kvality. Vyhrávame svetové súťaže. Máme na Slovensku registrovaných 240 000 včelstiev. A tak, jak hovoril pán predseda, je na mieste, pretože včela má
nezastupiteľné miesto v rezorte poľnohospodárstva. Skutočne ten význam je široký, si to uvedomujeme a určite chceme hľadať spôsob na to, ako podporiť slovenskú včelu a slovenských včelárov, ktorí v tomto smer majú určite nezastupiteľné miesto. V prvom rade mi dovolte vyjadriť moje vlastné potešenie, ale dúfam, že aj potešenie ostatných, že tento náš festival krajský, ktorý usporadúvajú nie len Žarnovičania, ale ako organizátor sa zúčastňuje aj spolok Želovce, Senohrad, Žiarska dolina. Že sme veľmi radi, že pozvanie prijal pán inžinier Štefan Ryba, generálny riaditeľ sekcie živočíšnej výroby na ministerstve pôdohospodárstva. A upozorňujem, že približne okolo 13.30 zhruba budeme robiť zlosovanie aj vás, ktorí ste sa zúčastnili tohto podujatia a máte k dispozícii možnosť obdržať, nechám ako prekvapenie. My zdroj máme, ukážme robotu a prajem vám príjemný deň. Tak, ja ďakujem všetkým. Ďakujeme aj 24 pesenčiek, 6 poličkách.
68. Medovina 6. Medovník 8. To normálne si oni vyrežu a potom... Med 13. Med 2. Dospeli sme už k poslednému bodu dnešného programu. A to je asi taký najvďačnejší, pretože tu budú určite s očakávaním počúvať všetci, ktorí dali medy, medoviny a medovníky do súťaže, ale aj všetci tí, ktorí tieto produkty bodovali. Za tretie miesto súťaži o najkrajší krajský medovník sa umiestnila Magdaléna Sluková, to je Senohrad. Ešte by sme tam poprosili cenu, aby aj nákupy mohla nosiť, aj náramov. Druhé miesto obsadil exponát Magdaléne Zelinovej, je to šarkán. Tak gratulujeme, že sa vám to podarilo pekne, nech sa páči. A prvé miesto obsadil exponát pani Otílii Galovej. Je to búdka. Gratulujeme. Nech sa vám to podarí aj druhýkrát, nech sa páči. Neviem, či sa vám podarí, ale... Gratulujeme, to no, úžasné, ja som čakala, že sa tam niekto zahniezdí. Hej, krásne. Medík. Tretie miesto súťaži o najlepšiu krajskú medovinu obsadila doktorka Magdaléna Bugárová. Ďakujem. Gratulujeme druhýkrát, lepšiu. Tak snažila Druhé miesto obsadila medovina priateľa Petra Galu, Revíčske Podzámčie. Prvé miesto medoviny obsadila Luboš Húska. Nech sa páči, gratulujem. Máš málo včiel. Tretie miesto zase obsadil o najlepší krajský med Luboš Húska. Potrebuje trochu otužovať, tak sa prejde. Gratulujeme, jasné. Cena. Aby ťa nepíhali. Dobre. Druhé miesto obsadil med priateľa Radoslava Adamského. Tak prosím ťa, mi povedz, že si ja poprosím ťa, že neexponát príde. Nech sa páči. Ďakujem. Ti to páči. Zagratulujem takto. Všetko dobré. No a posledná cena je prvé miesto za najlepší krajský med a získal ho Daniel Chovanec. On je nemocný, nemohol sa zúčastniť. Gratulujeme mu. Je skutočný. Vyzerá ľubo, že si najlepší tu včelár. No, mám dobrých včelárov. Jasné. Dobre, sadni si. Počkaj, tu je. Nejaké dve deti by sme poprosili. Tuna máme. Lebo ťaháme druhého.